Ja verím, že sa nám podarí spojiť to, čo pochádza z nášho dedičstva, a to je práve tá inovatívnosť a schopnosť prinášať nové riešenia. A zároveň istá dynamika, ktorú symbolizuje aj naše nové logo Hewlett Packard Enterprise, ktoré zmenilo farbu na zelenú. A ak sledujete trošku históriu v podnikaní, a viete, že Hewlett Packard veľmi systematicky si burduje portfólio networkingu. Jednak je to vlastný výskum a vývoj, jednak sú to cielené akvizície. Pred pár rokmi sme kúpili Tricom a momentálne finišujeme s akvizíciou firmy Aruba, čo nám vytvára naozaj výnimočné portfólio riešení, ktoré sú práve nasmerované do budúcnosti. Máme pocit, že riešenia, ktoré doteraz tu boli, tak ako vo výpočtových systémoch, tak aj práve v networkingu, do istej miery zamykali toho zákazníka v nejakom prostredí, ktorého zmena a ktorého adaptácia bola veľmi náročná, či už časovo alebo finančne. My veríme v budúcnosť, kedy práve siete budú konfigurovateľné čisto softvérovo, tzv. Software Defined Networks, kedy budeme schopní reagovať na požiadavky biznisu rádovo v minútach a sekundách a nie v týždňoch, mesiacoch a ďalších investíciách do projektov. Keď sa stretávate so svojimi zákazníkmi, najčastejšie v teréne, čo je to, čo ich najviac trápi? Z tých najčastejších problémov asi bezpečnosť, pripájanie užívateľov a oddelenie viacerých skupín užívateľov do oddelených separátnych sietí bez toho, aby bolo nutné robiť separátnu infraštruktúru, proste hardverovo rozdelené. Kedy si bol server výnimočná vec? Tlačové správy o rýchlosti serverov sa medzi sebou predbiehali a dneska sa serveru hovorí možno až tak trošku dehonestujúco, že komodita. Ako vy sám voláte servera? V ktorej kategórii ho máte? Ja som sieťar, ja mám na prvom stupienku switch a firewall a server je už iba nejaká krabička, ktorá sa k tomu pripojí. A to isté ako notebook, tlačiareň, Wi-Fi na access point, čokoľvek. A čo je pre vás to výnimočné, čo bude nasledovať výtečku po týchto komoditách? Nový Wi-Fi štandard 802.11ac, to je podľa mňa vyslovene budúcnosť, ktorá nahradí veľmi veľa zariadení a to bude podľa mňa revolučné.